Klamal som. Pritom to nemal žiadnu hodnotu. Keď som pred 2 týždňami spravil video, druhá data tejto výzvy, tak som tam spomenul, že táto výzva nemá žiadnu hodnotu, ale pritom najväčšia hodnota tejto výzvy je tá, že už 9 mesiacov som tu každý deň. Každý deň som spravil takéto video a popri tom 500 klikov. Popri všetkých udalostiach, čo sa mi stali v živote, čo verím sám, že tú hodnotu reálnu, jakú má táto výzva pre mňa, zistím až keď to skončí, lebo teraz som v tom boji, teraz som v polovici. A zober si sám, kde si bol pred 9 mesiacmi, čo všetko, ako si sa posunul ako človek a aj keď už kráčame dlhú cestu, 9 mesiacov, verím, že na tejto ceste som ťa veľakrát nejak informoval, alebo poučil, alebo zabavil, alebo inšpiroval k tomu cvičeniu. A aj keď sme prešli kus cesty, za rohom sú hviezdy.